Chlapi, dajte si pokoj. Nič nerobíme, dajte si aspoň pokoj. Akože tu nemáte čo robiť na motorkách. Dobre, ja sa ospravedlňujem. Pane, hej, pane, ja sa ospravedlňujem. Medzi lavy. Čo? Medzi lavy. A čo tu chcete? Veď vidíte, pane, vozíme sa. A prečo sa tu vozíte? My sme nechceli nikomu zle. Robíte zle na... Chápeš to? Prepadujeme ako banditi. A ty si tu ako prišiel? Ako bandita? Pani, ja sa vám ospravedlňujem. Tu je lesná stráž. Kľudne mi daj na hubu. Hej, Ja a bude to útok na verejného činiteľa. Hej? Aj na jedného, aj na druhého. Ja nemám, prečo? Nie, Nie, slušne, prosím, aby slušne. ste nám ukázali vaše doklady. Slušne, tak on na mňa vyťahne zbraň a druhý paku. A Že som im nenajebal. Prečo? Čo si začal robiť? Jako, čo som začal robiť? Áno. A čo keď ma zastavia dvaja chlapi, tak čo mám asi robiť? Ale dobre, ale Jeden na paku a my sme druhý ťa zbraň. zastavili na našem súkromnom pozemku. Jako by sa tebe ľúbilo, keby Počkajte, niekto z pane. nás behnul k tebe do Pane, zahrady. prepáčte, nechcem byť drzý, môžem? No, V súkromnom pozemku toto telesného je súkromný spoločenstva. pozemok. A máte ho označený? Počkajte, tak to sme nevedeli, my by sme sem Vy nešli, ste keby na vieme. našem súkromnom pozemku. To sa ospravedlňujeme, my by sme sem nešli, keby vieme, že je súkromný. Samozrejme. A vyšli ste na ten súkromný pozemok už vtedy, neviem, kade ste vešli do tohto lesa, ale ste vešli na náš súkromný My pozemok. sme tiež zablúdili, ale sa vám ospravedlňujem, my sme vás... Prečo ste sa tam takto pri tom zablúdení vozili po tej ceste hore dole? Hen tam dole? Tam sme sa otočili, lebo sme nevideli kam Môžete ďalej, nám dať pane. vaše doklady? Nemám tu doklady. Nemáš? Nie, Môžem si ťa odfotiť? môžete. Tak, daj si dole prívod. Nie, nedám. Nie? Tak si ťa odfotím takto. Oni si ťa policajti. Pane, a ja som slušný, hej? A ja som slušný. Ja som ťa slušne požiadal. Hej? Ja hovorím, ja sa vám ospravedlňujem. Počúvajte, chlapci. Na budúce vám najebem, jak ma takto zastavíte. Nevadí. Nevadí, Ale ale... mi dáš to ruka za ten preukaz, rozumiete? To by bolo úplne o niečom inom. Nie, že ma Ja som ho zastavíte. držal v ruke. Nedržal si ho. Ja som ho držal v ruke, Držal takto. v ruke zbraň, prosím Takto ťa, som čo tu držal, na mňa takto som ho skúšaš? držal. Držal si v ruke zbraň. Takto som ho držal. Držal si v ruke zbraň. Není pravda. A ty Není tiež. pravda. Na Ty si budúce útočil vám na najebem. neho motorkou. Ja Adekvátne. som útočil na ňo motorkou. Áno, prosím útočil ťa. si na neho A motorkou. potom On ťa zastavoval. tvoj výkrik, je to tu zdokumentovaný, ten výkrik. Choďte obidvaja do piče, ja vás tu obidvoch rozjebe. Čo tu na mňa skúšate pre Boha? Veď Ale jeden my- má pištol, veď my druhý má sme doma, paku. pochop to. Vy ma máte, ani policajti by ma takto nezastavili. Nie? Nie. Tak to si vyskúšali. Ani sme nevedeli, že vy ste tu doma, že to je súkromný My sme pozemok. tu doma, Chápeš toto to? je Ja som- Viete, Vieš, my čo sme... tu robia Ujebať motorkári? motorku. Vieš, čo tu robia Ja som si myslel, motorkári? že vy chcú ujebať Neviem. motorku. Už niekoľko, koľko razy, keby som sa neskoval a neuskočil, tak ma zabije s tou motorkou. Na zadné a do mňa. Tak to by sme si nedovolili, samozrejme. Ako my sme vám nechceli vôbec Na zle. budúce. Viete ako. My sme nevedeli, že to je Keď bude súkromný na budúce, pozemok. tak to spravíme úplne ináč. Na budúce nebudem, my sa vám tu voziť Na nebudeme. budúce tu budú s nami aj policajti. Jasné, nech sa páči. My sme nevedeli, že to je súkromný pozemok, To viete? je súkromný pozemok. Viete moc dobre, Už kade od sa Salaša, od rampy na Zliechovskej ceste, to všetko je súkromný pozemok. A ja som myslel, že to je lesného spoločenstva tuto. Nevedel som. To není prvý raz, čo tu robia No, motorky, ja som v takže lesnom sa spoločenstve nedivte, a- že sme... Tak zo sa tu si ma môžeš odfotiť, keď chceš. Nohavice, daj dole nohavice, odvetni si. Chápeš to? Tento mi tu pchá baku do špajdu i ty kokos. No proste, no nenormálne. Pozri sa, my máme také Pozri skúsenosti sa. s motorkármi, Tak ale... také skúsenosti s motorkármi, Že že... zastavujeme s pištolou. Páni, my sme tí, bakou. my sme tí, keby ste tu stáli, osobne sme pri vás zastavili, ani keby nám nejdete nič robiť. Ten výkrik, to on. Však áno, ja som... Mal v ruke zbraň, chápeš tomu? Nie. Tak keď na teba niekto mierí zbraňou... To není pravda. Ale nie, to nie je pravda. Ja dokážem pochopiť aj vás, aj nás, rozumiete? Počúvajte, chlapi. Existuje tu jednoduchá dohoda. Že tu nebudete chodiť. Bez Ináč- problémov, ja sa sem nechystám znova. A ináč, keď tu budete chodiť, tak tu nastanú iné sankcie, také, že tu bude s nami Prečo by čakať. sme vám tu mohli chodiť? My sa nepotrebujeme chodiť, nás stačí povedať. Ale keď ste A my sme takí tu tiež féroví chalani, nikomu zle ako sa nechceli. čil tvárite, čo si dáte tí prilby dole? A na čo si My budem sa navodovať? neskováme, na budúce si dáme kukly. Tak Aj my. priznaj, že si na mňa No, hodil tak zbraňou potom- pred kolegom. Áno? Tak si ma zastával s pištolou. Priznaj to. To není pravda. Tak si To je férový. prvá vec, Bol áno. si férový teda. Ale ja sa neskrývam.
za príľbu. Povedz, tak to priznaj, že si na mňa mieril pištol a dostával si ma s pištolou v ruke. Lenže ty si naňho išiel s motorkou. Tak Áno. to A keby som nebol tuto, tak už by si bol dávno v piči, kamaráde. Veď už není sme lonejší, čo tí motorkári Nejdeš na po nás ceste, čakajú. to není cesta. Sorry, ja sa nečudujem, není keby mu cesta. to dáte do tých Toto špajlí, však sa není tu rozjebe. verejná cesta. Však by sa tu rozbil, keď mu to dáte do tých No ale však špajlí. o to ide. Keď on útočí motorkou, tak prečo by som mu nedal do kolesa poleno? Tak vieš ako? Ako útočil motorkou, ako to mi chcete Akože povedať? nie. A čo spraví asi tá motorka, keď narazí do mňa? Má pohľadka, že? Použil motorku Ale vy ju ako počujete, zbraň. vy viete, že idete, že ide tá motorka. Nezastavuje sa nikdy v živote A skoro. vy keď budete Motorka je stať tuto za minimálne stromom. taká istá náročná ako zbraň. To je, Tu sa to už tak bude robiť preto, lebo jeho motorku prešiel už na hentej druhej Vážne? strane. ja tiež nemôžem na príľbu. nohu. Áno. Ja mám tuto prejebaný Jeho tento nerv. prešiel z To motorku. ma mrzí. Vlastní mi celú motorku. Kto by to Jasné. zaplatí? Spadá mi tu na zem. No vidíš to. Povie, či teraz bude fungovať. No, Férový. Sa treba prosím ťa sťažovať. pekne. Férový, si tu vymýšľate pičoviny. Pozri. pretože- Nevypíšľame Pozri, si čo tu tuto mám pičoviny. od motorky. Tuto, jak mi Ale to rozjebal mňa nohu. nezaujíma, čo ty tam máš, takéto No. včera spravili Ale na dobre, internete. no tak teda never, no tak, no. Bavíme sa normálne, povedali sme, nebudeme sem chodiť, tak sa tu ne... Nie, Tak tak ty vy ste rozprávaj povedali, o že tu ferovosti. nebudete chodiť. Nie, nebudeme, samozrejme. Dobre, my to bereme, hej? OK. Bez problémov. Nás tu neuvidíte. Toto sa už dá zistiť aj podľa motoriek, že to Jasné, máš aj nech sa páči, nafotené, zistite takže... si všetko. Ej, vidíte zmenení z tých, ktorí vám tu budú znova Vy vrkať. ste nám jednoducho slúbili, jeho už Áno. jeden motorkár prešiel na druhej strane Však našeho... keď chodí na ňo z baku, tak Nie, tam ani nešiel nechce. práve že vtedy. Tak tomu ukazoval, stal na takejto ceste, len naopak, dole brehom, motorkár spravil viu a normálne do ňoho jebnul. On sa prekotil tam do jarku a odtedy my nebudeme A nehal zastaviť. tam, nehal Ja tam? nemám nerv, mám presekaný. Aj zastavil, či nehal Nie, tam? išiel Ušiel. prečo? Môže A sa za ním, čo sťažovať, tak išiel nalápať. druhý, sa otočil a išiel na opačnú stranu. No. Tak sa nehnevajte, keď sa tu nehráme s tým, hej? Ale rozumejte aj vy nás. Hovorím, ja vás Vždy, chápem. Keď ma No. niekto bude dostávať pištol a s bakou, Tak sa vždy vrát. mu najebem. Tak hovorím, tak sa vráť. Tak čo už? No tak čo? No, ja ti len hovorím, čo sa ti môže stať. Ale nie odo mňa. Jasné, že ja sem už chodiť nebudem. Páni, prosím vás, kade prejdeme one, preč odtiaľto? Tak ako ste prišli. Tade to, hej? Nie, tam a dole. No, tak. Takže sa vrátime, nie? Nie, tam bola jedna cesta. Počka, dole. Ale tam je asi, jaká tam je cesta? Tá cesta končí tu na. Aha, takže pôjdeme tade to. To je nič. Hen tam je to slepé perko, tak by tam by ste to zajebali. Prečo sme vás tu čakali? Lebo sme Tam nemáte predpokladali, že nemáte kade odtiaľ odejsť. Páni, Tu sú dobrí kokoti. Keď ty neprídeš, tak im proste nejebem. Ja už som čakal, že ho rozjebeš. Ja už som čakal, že ho rozjebeš. Ja to mám, všetko mám na kamere, všetko mám na kamere. Sa na rýchlosti rozbehne. Pôjdeme za mnou. Viem, kde robá dobrú kopolu. Fakt som smadný. Ja, čo? Však ideme preč, ale odtiaľto.